Vážené kolegyně, vážení kolegové, podařilo se nám zajistit výjimečnou akci s výjimečným člověkem. Tím člověkem je Brian Tracy. Brian je trenér a konzultant, který pracoval pro více jak 100 společností po celém světě. Za svou kariéru napsal více jak 40 knih. Tyto knihy byly přeloženy do 35 jazyků. Do češtiny byly přeloženy 4 knihy. Asi ta nejznámější kniha je kniha Jak mnohem lépe prodávat, která mě osobně velice pomohla na začátku mé kariéry. Další důležitou knihou je kniha Sněste tu žábu, která je zaměřená na time management a osobní řízení. Někteří z vás znají knihu Jak udělat dojem a přesvědčit. Je to kniha, která vám velice pomůže zlepšit se při navazování vztahu s klienty. A pro naše manažery je velice důležitá prospěšná kniha Jak úspěšně řídit firmu. Přátelé, vy teď máte vynikající příležitost se seznámit s tímto výjimečným člověkem. Briane, jak se těšíš do České republiky? Áno, veľmi sa teším na návštevu Českej republiky. Mnoho rokov som študoval politické dejiny a ekonómiu a Česká republika ma vždy fascinovala. Čo ste dosiahli a tiež aký zásadný je váš prínos pre Európu. Prahu som už navštívil a musím povedať, že sa mi veľmi páčila. Je to jedno z najkrajších miest na svete. A tiež mám veľmi rád Čechov, takže naozaj sa teším. A dokonca beriem so sebou aj moju dcéru, aby si aj ona mohla pozrieť Prahu, pretože zatiaľ nemala túto možnosť. Takže teším sa na vás. Vidíš nějaké rozdíly mezi pravidly úspěchu v České republice a jinde ve světě? No, čo sa týka tých rozdielov v pravidlách úspechu, je to veľmi podobné pravidlu 80/20. 80 pravidiel úspešného podnikania, predaja, marketingu a práce s ľuďmi je rovnakých po celom svete. Zvyšných 20% ovplyvňuje daná kultúra, národnosť, jazyk a samozrejme aj história. Dobrou správou je, že väčšina princípov, ktoré vám prinesú úspech v Českej republike, je zhodná s pravidlami, ktoré vám prinesú úspech v Číne, v Japonsku a v Spojených štátoch. Mojou úlohou je priniesť vám niekoľko tých najlepších nápadov, ktoré objavili iní podnikatelia. Je to niečo podobné ako liek. Ak niekto na svete objaví účinný liek na nejakú chorobu, ten liek bude mať rovnaký účinok na ľudské bytosti na celom svete. No, čo sa týka tých rozdielov v pravidlách úspechu, je to veľmi podobné pravidlu 80/20. 80% pravidiel. Na co se môžu návštevníci tvého vystoupení těšit? To je dobrá otázka. A my sme veľmi úzko spolupracovali s našimi priateľmi a klientmi v Prahe a v Českej republike, aby sme spolu navrhli a vytvorili úžasný seminár pre účastníkov. Na seminári budeme hovoriť o 10 rôznych veciach a teraz vám ich v rýchlosti načrtnem. Najprv budem hovoriť o tom, čo charakterizuje špičkových ľudí, a hlavne profesionálnych obchodníkov a finančných poradcov na celom svete a ako môžete použiť tieto charakteristiky vo vašom vlastnom živote. Pozrieme sa na nové skutočnosti pri predaji na súčasnom trhu, budeme hovoriť o dôležitosti vyhľadávania potenciálnych klientov a nových obchodných príležitostí a ako môžete zdvojnásobiť počet nových zákazníkov, s ktorými prichádzate do styku. Budeme hovoriť o tom, ako si budovať dôveru a kredibilitu u zákazníkov, aby vás mali radi, aby vám dôverovali a boli ochotní s vami uzavrieť obchod. Vysvetlím vám tiež niekoľko myšlienok ohľadom identifikácie potrieb a kvalifikovania potenciálnych klientov, aby ste si boli istí, že vaše odporúčania presne zodpovedajú potrebám daného zákazníka, aby nevznikali pochybnosti, či danú vec uskutočniť. Tiež budeme hovoriť o prezentačných zručnostiach. Ako presvedčiť ľudí, že vaše služby sú to najlepšie, čo klient momentálne potrebuje. Predstavím vám niekoľko myšlienok používaných s veľkým úspechom po celom svete. Budeme tiež hovoriť o tom, ako reagovať na námietky alebo otázky, ktoré ľuďom bránia v rozhodnutí. Ukážem vám, ako príjmeť ľudí, aby sa rozhodli hneď teraz, namiesto rozmýšľania a odkladania rozhodnutia na neskôr. Jedna z dôležitých vecí, o ktorých budeme hovoriť, je, ako robiť opätovný predaj, aby vaši zákazníci investovali viac a tiež o odporúčaniach, ako získavať nové mená od spokojných klientov, s ktorými ste v kontakte. Samozrejme, na odporúčanie sa predáva oveľa
ľahšie než úplne neznámemu človeku. No a nakoniec, aby sme to uzavreli, budeme hovoriť o zručnostiach organizácie času a o tom, ako sa môžete stať ešte produktívnejšími. Tento seminár nazývame 2x2x seminár, pretože sa naučíte, ako zdvojnásobiť svoj príjem a súčasne s tým zdvojnásobiť aj svoju produktivitu. Za svou kariéru si vyškolil 100 000 obchodníků. Bylo jich určitě víc než 500 000. Co mají ti úspěšní obchodníci a co naopak těm méně úspěšným chybí? Úspešní obchodníci na celom svete sú v podstate rovnakí. Ich hlavné charakteristiky sú rovnaké. Ich prvou spoločnou charakteristikou je, že sú ambiciózni. Veľmi dychtia po úspechu. Majú silnú túžbu uspieť. Chcú zarábať slušné peniaze a chcú zvyšovať svoj príjem každý mesiac a každý rok. A ak máte dostatočnú túžbu, nájdete spôsob. Naučíte sa potrebné vedomosti, naučíte sa, ako si organizovať čas a tak ďalej. Tiež zisťujeme, že najúspešnejší obchodníci sa neboja. Na začiatku síce strach majú, ale robia to, že svoj strach neustále prekonávajú. Obzvlášť strach z odmietnutia. Preto sa nezdráhajú volať ďalším ľuďom a existuje priama úmera medzi počtom oslovených ľudí a objemom predaja. Tiež sme zistili, že špičkoví obchodníci sa veľmi starostlivo pripravujú pred každým obchodným telefonátom. Nepretržite sa vzdelávajú a zlepšujú, čítajú o predaji, počúvajú audionahrávky o predaji a zúčastňujú sa obchodných seminárov. Čo je však najdôležitejšie, títo ľudia konajú. Možno najdôležitejšou charakteristikou najúspešnejších obchodníkov na svete je, že neustále podnikajú kroky smerujúce k splneniu ich cieľov a v dôsledku toho dosahujú 5-násobok alebo 10-násobok toho, čo priemerný človek. Jaký je ten nejvýznamnější důvod, proč by měli lidé přijít na tvé vystoupení? Jeden z veľkých objavov úspechu je, že ak chcete zarobiť viac peňazí, musíte si osvojiť viac zručností. Zistili sme, že pokiaľ sa budete neustále vzdelávať, rásť a získavať nové zručnosti, budete stále stúpať po rebríku úspechu. Ak sa prestanete učiť, zastagnujete na danej úrovni. Existujú ľudia, ktorí prišli do tohto alebo nejakého iného biznisu, získali úspech na rok alebo na 2, zarobili viac peňazí než kedykoľvek predtým, ale potom zostali na rovnakej úrovni a neosvojili si žiadne nové zručnosti. Takže v čase, ktorý strávime spolu, vás naučím niekoľko najlepších profesionálnych predajných zručností, ktoré používajú ľudia s najvyššími príjmami na svete a okrem toho vám dám nové ciele na zvýšenie príjmu. A ukážem vám niektoré techniky na zvýšenie produktivity, ktoré môžete použiť na čo najlepšie využitie svojho času, aby ste dosiahli vyššiu produkciu a zarobili viac peňazí. Jak těžké je vystoupit s průměrou a stát se špičkovým obchodníkem? To je dobrá otázka. A faktom je, že každý dobrý súčasný podnikateľ bol niekedy v minulosti slabým podnikateľom. Všetky obchodné zručnosti sa dajú naučiť praxou a opakovaním. Takže aj z vás sa môžu stať vynikajúci obchodníci, ak budete trénovať a osvojovať si nové zručnosti, ak preskúmate každú chybu, ktoré ste sa dopustili a poučíte sa z nej. Ak budete čítať a chodiť na kurzy a potom aplikujete nové myšlienky vo svojom biznise, postupne budete mať čoraz viac skúseností a čoraz viac múdrosti a vedomostí a v dôsledku toho budete postupovať vyššie a vyššie. Špičkoví podnikatelia majú spoločných niekoľko základných charakteristík a vlastností a tie sa dajú osvojiť praxou. Takže neexistujú vôbec žiadne obmedzenia, okoľko sa môžete vo vašom podnikaní zlepšiť, okrem tých, ktoré si pre seba stanovíte vy sami. Briane, děkuji za tvůj čas a tvé postřehy. Těším se na tebe. A samozřejmě se těšíme na vás 24. listopadu v Praze v hotelu Clarion, kde se dozvíte mnohem víc. Brzy na viděnou.